Jo, dneska už je tam nového videa, dneska si idem zahrať Truck Simulator. Tak poďme na to. Dáme si pekne, tunak si dám. A čo nám to nejde? Tak, Truck Simulator. Dobre. Neviem, prečo nám to nešlo. Dobre, máme tunak Truck Simulator. A ideme na to. Takže, dáme si tunak. A zase máme reklamu. Zatiaľ počkáme, oka. Čo to mám? Takže. Ridžik. Dobre. OK, tak pôjdeme z Nitry do Prešova. Môžeme ísť. Banská Bystrica, Žilina môžeme ísť. Tak poďme na to! Jo! Woohoo! OK. Takže, ideme na to. 1 hodina, dobre. To je v pohode. Samozrejme, že je to hra, takže to nebude trvať presnú 1 hodinu. Bude to trvať o mnoho menej. Takže nemusíte sa báť. Bude to trvať nejakých 15-10 minút, ak sa mi toto rýchlo podarí naložiť. Tento náklad tu, čo mám. No, ja to idem viesť. Takže. Tak. Dobre. Ešte tu mám. OK, sústredím sa na to. OK, máme to nabraté! Konečne. OK. Let's get started. Drive safe. Máme nabraté. Tak, už som vykrútil. Máme dosť veľký náklad. Takže pôjdem, right. Dúfam, že zase nevybúram sa jak minule. Pretože minule to moc dobre neskončilo. Keď som hral. Nechcete vedieť. Ešte dobre, že som nenatáčal z toho video. Ale to by neskončilo moc dobre. By to skončilo to až moc zle, možno. Som tak dobúral ten kamión minule, ježiši, že ani normálne mi to nešlo. OK? Takže, šoférujeme pekne. Sa mi zasekol v tráve predtým. Continue straight. Tu sa dá ísť iba takto pomaly. Čo mi to zastáva stále? Neviem, prečo mi to stále zastáva. Už to ide. Konečne môžem ísť rýchlo po diaľnici. Dúfam, že tu bude aspoň 100 alebo 90. Pretože ja tu 50-kou nejdem. Vôbec. Už iba 65 km, prosím, 100. Nie, 90. Zase mi to spomaluje. Bože môj. Exit right. Už mi to ide. Tak. No tu je múdra rýchlosť. 80.
Prednosť. Nikto nejde. Pohode. Zase! Ale bože môj, zase mi to spomalilo. Zase som to naštartoval. Hurá! Hurá! Zase som to naštartoval. Papám pekne tresku. Dneska by sme mohli dať do takých 30 km aspoň. Lebo celé neviem, či to dáme. To by nám ešte trvalo dosť dlho. Dneska dáme 30 km, OK? Alebo 40? 40. OK, takže pre toto video by to mohlo byť zatiaľ všetko, tak zatiaľ čauky, mňauky!